Vzájemné dialogy. Dámy, páni, príjemné sobotné popoludne, ako obvykle je tu priestor pre politickú diskusiu. Tento raz sa budeme venovať zamestnanosti, nezamestnanosti, ale aj demografickému vývoju Slovenska, ktoré starne a bude jednou z najstarších krajín Európy už o nejaký krátky čas. Vítam ministra práce Jana Richtera. Pekný deň, prajem. Práce, sociálnych vecí a rodiny, aby som bol presný, Smer sociálna demokracia a jeho predchodcu v tomto kresle, ex-ministra, dnes poslanca SAS Jozefa Mihála. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie a prajem pekné sobotné popoludne našim poslucháčom. No a pekný deň od mikrofónu želá aj Braňa Dobšinský. Doplním reláciu, predhráme kvôli pracovným povinnostiam hostí v piatok popoludní. Páni, témy sú veľké, ťažké, poďme iným media zres, poďme teda k zákonu o zamestnanosti, zvykne sa to teraz označovať ako zákon roka, okrem teda rozpočtu, lebo má priniesť zásadné zmeny. V čom teda má byť tak kľúčový, pán minister? Krátko. Treba povedať, prečo takýto zákon? Odpovede, myslím si, že v tomto smere relatívne aj dosť jednoduchá. Dôvod sú zásadné zmeny na trhu práce, ktoré tu nastali v súčasnom období, ktoré myslíte, pred dvomi, tromi rokmi... Predseda vlády, že už sme narazili na to dno, že je problém zohnať kvalifikovaných... Blížime sa k nejakému dnu, tak to by som to skôr pomenoval. Nedá sa hovoriť o absolútnom dne, pretože ja si osobne myslím, že stále je tu ešte priestor hovoriť o nejakých 2%, minimálne hľadať spôsoby, ambíciu, hovoríme o sociálnej ekonomike a ďalších aspektoch, kde si myslím, že sa ešte ľudia zamestnať dajú. Pokiaľ o tú prácu budú mať záujem. Ešte raz to skočím do reči, prebáčte. Znamená to, keď ste povedali, že blížime sa k tomu dnu tých 7-8%, je to teda 7-8% tá hranica nezamestnanosti, akú môžeme očakávať dlhodobo na Slovensku? To všetko záleží od vývoja ekonomiky, pretože aj ten stav, na ktorom sme momentálne my, že máme nejakých 8,7%, je prvom rade dôsledku vývoja ekonomiky, pozitívneho vývoja ekonomiky. Keby bola ideálna, tak tých 7-8% môžeme očakávať? Ja si myslím, že ak tento pozitívny ekonomický trend bude pokračovať, tak sa ešte stále dá ísť do toho priestoru a vytvárať a hľadať spôsoby a podmienky, i keď možno zložitejšie, niekedy aj finančne náročnejšie, ako tých dlhodobo evidovaných nezamestnaných postupne zamestnávať. To je napríklad aj medzitrh práce, prostredníctvo sociálnych podnikov z hľadiska nového usporiadania. Skrátka toho priestoru je tam relatívne ďaleko a ďaleko viac. K tomuto zákonu, ktorý sa týka novely zákona o sociálnych službách, treba povedať, že znovu to nie je len nejaký jednorázový akt. Je to súbor opatrení, vrátane legislatívnych aj vecných. Tu treba vnímať ako veľkú súčasť toho. Treba si pomenovať, ako vyzerá ten súčasný stav tých evidovaných nezamestnaných. Treba vidieť, že medzi nimi je 40 000, ktorí sú pod exekúciami. Preto sme veľmi apelovali na to, aby sa prijal zákon, ktorý umožní ľuďom osobný bankrot. Očakávam, že tí, ktorí teraz nemali záujem štandardne pracovať, budú mať ambíciu sa zamestnať. A potom sú to dohodári? Potom sú to 60 000 dohodárov. Treba povedať, že ja nie som proti tým dohodárom, naopak. Len problém je v tom, keď dohodár, a budem veľmi konkrétny, 3 roky pôsobí na dohodu v jednej a tej istej firme. Tá firma sa obráti na úrad práce vzhľadom na to, že má voľné pracovné miesta o predložení a dodaní nejakej tej konkrétnej pracovnej sily. Úrad práce celkom prirodzene osloví človeka, ktorý tam 3 roky robí, pozná štruktúru, obsah a tak ďalej. To znamená, mal by byť pripravený. Oni si ho nevyberú. Ale naopak predĺžia s ním dohodu na ďalšie obdobie. Je to trošku nepochopiteľné. Celkom prirodzene vstupuje do popredia otázka, je to všetko legálne? Dobre. Vaše hlavné výhrady, pán Mihál, k tomu, ako vláda chce riešiť tieto problémy? Tak ľudia aj firmy, zamestnávateľia si zvyknú doslova do písmena na všetko, takže si zvyknú zrejme na tieto zmeny, ale oni sú tak trošku šokujúce. Ja napríklad mám teraz prednáškové turná, kde keď vysvetľujem zamestnávateľom, čo ich čaká od mája pri zamestnávaní evidovaných nezamestnaných, tak sú niektorí doslova šokovaní. Napríklad bol som v Nových Zámkoch, kde som hovoril s poľnohospodármi, ktorí majú ovocné sady, respektíve potrebujú pomoc pri zbere úrody krátkodobú, kde veľmi využívali práve evidovaných nezamestnaných, ktorí hoci slabo platenú prácu, ale predsa ju zobrali. A oni sa obávajú, že pri takýchto zmenách budú mať problém, kde nájdu ľudí, ktorým tú úrodu v tých sadoch v lete pozbierajú. Čiže ja rozumiem tomu, že chceme bojovať proti zneužívaniu dohôd, proti čiernej práci a podobne. Len sa obávam, či to nie je príliš silná káva. Pretože viete, povedali ste, dohody budú obmedzené, napríklad nebudú môcť evidovaní nezamestnaní vôbec pracovať na skrátené pracovné úväzky. To sa úplne vylučuje. Takže
neviem, či je to dobrý nástroj. Ja napríklad ešte pripomeniem, dobre ste urobili pred 3 rokmi, keď ste zaviedli odpočítateľnú položku pre zdravotné odvody, tá sa vlastne uplatňuje len pri pracovnom pomere. Čiže z toho pohľadu je pre zamestnávateľa výhodnejšie zamestnať človeka v pracovnom pomere napríklad na dobu určitú, lebo sa platia nižšie, respektíve žiadne zdravotné odvody ako pri dohodách. Čiže z hľadiska odvodov sú dnes vlastne takéto kratšie úväzky výhodnejšie ako práca na dohodu. Tak to jednoducho je. Ale tým, že sa skrátka zakážu tieto veci, tak tí ľudia prídu o možnosť zamestnať sa. Takže toto sa mi nepozdá. Takže jednoduchá otázka. V tomto znení ten zákon nepodporíte? No, alebo chcete pozmeňováky? Áno, v tomto zmení ho nepodporíme, no ale tak pozrite, tak ako je každému jasné, sú predsa dve schôdze Národnej rady, ktoré máme pred sebou. Budeme konštruktívne diskutovať, budeme hovoriť aj príklady z praxe a budeme sa snažiť vylepšiť tento návrh, aj keď samozrejme ako opozičný poslanec si nemôžem robiť nejaké 100% nádeje na vylepšenie toho, čo predloží vláda a čo vládni poslanci zrejme mlčky schvália, ale chcem hlasno argumentovať v parlamente, hlavne v druhom čítaní, ktoré teda bude v marci, aby sa takýto zákon vylepšil, aby sme nezabili možnosť zamestnať sa tým naozaj nešťastným ľuďom, ktorí iné možnosti nemajú. Dobre, dáme teraz priestor Michalovi Páleníkovi z Inštitútu zamestnanosti. Dobrý deň, pán Páleník, počujeme sa? No, dobrý deň. Pán Páleník, vy hovoríte, že tento zákon, teda že účel je dobrý, chválihodný, prostriedky však nešťastné. Prečo? Ďakujem svojim predrečníkom, ktorí to čiastočne zhrnuli. Pán minister tam dal veľmi dobrý príklad, ako sú zneužívané tie dohody, ale z môjho pohľadu ich nezneužívajú nezamestnaní, ale zneužíva to ten podnikateľ, ktorý si účelovo nevybral toho človeka a vybral a tvári sa, že tá dohoda je naďalej 3 roky výnimočne používaná. Mieril na lišku, trafil Marišku, tak to povedia, to znamená, že viac by sa mali zamerať na zamestnávateľov, než na tých ľudí, ktorí to využijú? Tak my sme tam navrhovali, že ak nastane tento prípad, tak ten dohodár sa automaticky stáva zamestnancom toho zamestnávateľa, ktorý zneužíva sociálny systém. V súčasnosti ten návrh hovorí iba to, že prestane byť nezamestnaný a ten človek je takto hodený vlastne do vody a nemá žiadne sociálne istoty. My sme navrhovali, aby sa stal zamestnancom toho zamestnávateľa, ktorý sa takto snaží zneužiť sociálny systém. Posúďme sa teraz do tohto zákona k celej tej globálnejšej problematike zamestnanosti, nezamestnanosti. Ako vidíte vy ten vládny boj s nezamestnanosťou a zvyšovanie zamestnanosti? Ide vláda správnym smerom v tom poslednom období? Alebo kde by ste videli vy tie priority? Tak niektoré veci sú tam samozrejme dobré, prospešné, či už sú to osobné bankroty, lepšie riešenie exekúcií, niektoré tie technické veci sú dobré, čo ale stále zostáva, sú tie, je veľmi, veľmi nízky rozpočet na politiku zamestnanosti, veľmi nízke investície do vzdelávania, napríklad 98% nezamestnaných sa nedostane na žiadnu formu školenia. Sú tam tie obrovské vráta pre korupciu, ktoré sú napríklad, keď človek chce dochádzať za prácou, tak podľa nového návrhu mu to úrad práce má ešte odsúhlasovať, aj keď splní všetky podmienky. Ale podstatný problém je tam zúfalý nedostatok financií, podfinancovanie úradov práce, kde úrady práce majú na jedného nezamestnaného rádovo 6-7 minút mesačne, čo je naozaj nízke číslo. A popri tom ani nezistia, či ten človek má problémy s alkoholom, nie to, aby mu pomohli vyriešiť. A veľa ľudí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, má objektívne prekážky, objektívne problémy, či už s gamblingom, s alkoholom, s tým, že musia sa starať o starých rodičov, lebo obce a vyššie územné celky ignorujú svoje povinnosti v oblasti dlhodobej starostlivosti. A tieto problémy nie sú riešené. Vy ste spomenuli dochádzanie za prácou. Slovensko má veľký problém s mobilitou pracovnej síly. Téma napríklad nájomné sociálne byty. Ja si nepamätám jednu vládu, robím to už 20 rokov, ktorá by to seriózne nielen deklarovala, ale reálne riešila, ak nedá tam nejakú takú krátku epizódu SNS. Pričom napríklad aj všetky daňové úľavy a tak ďalej okolité krajiny práve pri dochádzaní za prácou majú. My to veľmi neriešime, je to tak? Tak jedna vec je presťahovanie za prácou, kde teda ľudia sa sťahujú, ale nehľadia trvalé pobyty. Tým pádom nevieme, koľko ľudí býva v Bratislave, nevieme, koľko ľudí býva v Rimavskej Sobote, lebo veľa z nich, čo má trvalý pobyt, stále u rodičov v Rimavskej Sobote, tak už desiatky rokov bývajú v Bratislave. Takže o tom sťahovaní toho veľa nevieme a o tom dochádzaní nedá sa od človeka
človeka očakávať, že denne stráví nejakých 6-7 hodín dochádzanie za prácou. Ak sa pozrieme na tie regióny, ktoré majú teda dlhodobé problémy s trhom práce, tak do nejakých regionálnych centier to majú verejnou dopravou 5-6 hodín denne, čo je naozaj veľmi, veľmi ďaleko. Toľko, Michal Pálenik z Inštitútu zamestnanosti. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem, do počutia. Takže, pán minister, nejakú reakciu, ak teda máte, zaznelo tam niekoľko návrhov najprv? Tak dovolíte, poprosím možno 2-3 minútky, pretože chcem tým zareagovať. Poprvé, otázka dostatku alebo nedostatku financií na aktívnu politiku trhu práce. Mimo štátneho rozpočtu je totiž potrebné vidieť a vnímať viac ako 900 miliónov, ktorý je na tento účel cez Európsky sociálny fond. Samozrejme, oni sú limitované, nie je možné použiť na všetko. Je presne vymedzené, kde musí aj štátne peniaze. Ale v tejto chvíli by som nevidel ako najzásadnejší problém nedostatok financií. Druhá vec je, ak som preberal pred tými 5 rokmi ten rezort, na jedného pracovníka úradu práce pripadalo od 600 až do 900 nezamestnaných. My sme dneska v situácii okolo 300 a sú okresy, kde ich nie je ani 100. To znamená, môže úplne inak s nimi pracovať, ďaleko viacej analyzovať, kto je, čo je, ako je a podľa toho úvodzovka šiť primeraný návrh na tú jeho prácu. No a čo je zásadná zmena? No nikdy nebolo toľko voľných pracovných miest ako teraz. Len na úradoch práce 40 tisíc a nehovorím o súkromných agentúrach. Ďalej, otázka, ktorú riešime, je treba povedať, že zásadný cieľ nie je prijatie opatrení, ktoré by zamedzovali v zneužívaniu. Zásadný cieľ je mobilizovať. Vytvárať ľudí a predpoklad. Pre mňa nie je dôležité a najdôležitejšie, aby človek nebol evidovaný na úrade práce. Pre mňa je dôležité, aby sa zamestnal. Pretože mi rieši ďaleko širší diapazón. Sociálne veci, ktoré sa automaticky v tom prípade odbremenujú. To znamená, toto je zásadný cieľ a myslím, že ho trošku zužujeme len na tie, tam je veľmi veľa pozitívnych opatrení. My sme prijali jedno opatrenie súbeh. To znamená, poberá istú dobu dávku hmotnej núdzi aj mzdu. Teraz to rozširujeme. My nechceme týmto zoberať napríklad tie príspevky, ktoré majú na deti. To je 1 euro na teplú stravu, pokiaľ chodí do školy. To je príspevok na nákup tých školských potrieb a tak ďalej. To znamená, že my sme vytvorili podmienky, ak mám presne citovať, ak sa jeden zamestná z rodiny, kde nepracuje nikto, tak bude čistý príjem vyšší na tú rodinu a zohľadňujem, keď by mala tá rodina nárok na všetky sociálne príspevky, čo každá samozrejme vie, že nemá, plus 356 eur. Ak by dvaja plus 669. To znamená, dostávame sa na rovinu čistého príjmu minimálnej mzdy. My potrebujeme čím širší diapazón medzi aj tými najnižšími príjmami a len sociálnymi dávkami. A toto týmto cieľom si myslím si, že značnej miere dosahujeme. Aby to nebol monolog, teraz som pánovi Michalovi. Ale chcel som ešte potom pánovi Páleníkovi sa vrátiť. Dobre, myslím si, že to zaslúži, lebo ja ho beriem ako odborníka, vážim si jeho názory. Áno, takže pán Michal, mieria tie výhrady, čo sme teraz počuli správnym smerom a tie odpovede? Tak, pozrite, počuli sme teda niekoľkominútové pomerne komplikované vysvetľovanie pána ministra, ako to presne chce urobiť, ako bude toto. My v SAS máme riešenie, ktoré poznáte pod slovom odvodový bonus. A to je veľmi jednoduchý a účinný spôsob, kedy vo voľba sme mali teda to zlé koliesko, kde sme vlastne ukazovali ľuďom, ako sa zvýšia ich čisté príjmy, oni by sa skutočne zvýšili. Ale to bolo nepriechodné v pravicovej vláde. Ono, veď to v pravicovej vláde aj priechodné bolo, len bohužiaľ tá pravicová vláda trvala. Pán Mikloš potom už tak trošku cerol zuby. Aj pán Mikloš, pokiaľ nešlo o nejaké medzistranické súboje, tak uznal, že je to dobré riešenie. My sme sa k tomu chceli dostať, aby to zrejme bolo zavedené, ale žiaľ, mali sme malý časový priestor. To je projekt na niekoľko rokov. Možno na 10. Čiže odvodový bonus je veľmi jednoduché a efektívne riešenie systému, kde je aj ten medzitrh práce, kde je aj ten súbeh dávky a poskytované mzdy, kde je aj ten motivačný prvok, kde aj efektívne vyriešime problém čiernej práce a nejakej odmietania ponúk pracovať, kde vyriešime problém súčasných aktivačných prác. Všetko vyriešime, ja to možno hovorím ako taký chrobák, truhlík, ale v skutočnosti je to veľmi jednoduchý spôsob a hlavne aj veľmi jednoduchý z hľadiska administratívy, či z pohľadu štátu, zamestnávateľa alebo samotného občana. Ale zároveň je to systém, kde sa budú platiť nižšie dane, nižšie odvody.
Čiže skutočne, či nezamestnaný, či ten, kto má nízke príjmy, alebo aj príjmy strednej, v strednej výške, pocíti pozitívne nárast svojich príjmov v čistom až o stovky eur mesačne. Máte priestor, pán minister, len chcem to zabaliť do jednej otázky ešte aj mojej. Priznám sa, hovorím, túto prácu robím vyše 20 rokov, zažil som teda veľa vlád. Téma napríklad nájomné sociálne byty, čo je štandard napríklad v Nemecku, tam väčšina ľudí býva v nájomných sociálnych bytoch a nie vo vlastnom. Dobre, to je tradícia dlhodobá slovenská, že mať vlastné. Rieši veľa problémov. Je naozaj efektívnejšie podporovať regióny, máte v Amerike napríklad regióny, kde nikto nebýva, lebo nie je šanca tam niečo dostať. Je lepšia stratégia spať priemysel do naozaj regiónov, kde pomaly sa otáčajú aj vrany a namiesto toho by sa mohli stavať nájomné byty, že človek niekde z toho Poltára si nájde prácu v Bystrici. To bývanie si dokáže zaplatiť, lebo napríklad v Bratislave sú tie ceny tak enormne vysoké, že povedzme, ona je predavačka z Lidla, on je mladý začínajúci učiteľ, nemajú šancu zaplatiť bývanie a žiť tých platov. A toto sa vôbec nerieši. Prečo? No. Práve na čo som chcel ešte reagovať na pána Paleníka, je práve otázka mobility. Otázka mobility je širší význam ako len podpora. Treba povedať jednu vec. Rok je teraz, čo sme rozšírili tú možnosť, ten diapazon až 250 eur preplatiť náklady spojené s ubytovaním, pokiaľ dochádza viac ako 70 km za prácou. Za ten rok ho využilo 3000 dlhodobo evidovaných nezamestnaných. Za rok to nie je málo. Samozrejme, veď, že hlavné požiadavky týchto ľudí sú ani nepreplatené náklady na nájom v mieste pracoviska, ale ja pôjdem pracovať, ale vy mi platíte náklady tu môjho vlastného bytu, ktorý mám v niektorej úvodzovka hladovej doline. Samozrejme, otočený ten zmysel toho, ale tých 3000 ľudí si myslím, že je veľmi povzbudzujúce, že aj táto cesta je možná. A teraz, zhodou okolností pre včerom bolo rokovanie vlády so ZMOSom, pripravujú sa isté nové podmienky pre nájomné byty. To znamená pre podporu aj prostredníctvom štátneho fondu rozvoja bývania. Zásadná pripomienka, jedna z prvých podmienok a predpokladov, uprednostiť tam byty, kde idú investície, kde je prirodzená požiadavka na byty. Ja sa priznám, že úprimne závidím mojej poľskej kolegyni, viacej ako 50 000 bytov má ako jeden z nástrojov aktívnej politiky trhu práce. To znamená, pokiaľ zoberie, ide pracovať tam, kde má štát záujem. Ale pýtam, že 10 rokov ste u moci, myslím, Smer, a kde sú tie byty? Ale oni sa byty budujú, ale zďaleka nie v takomto množstve, ako by v tomto prípade z hľadiska zmenených podmienok trhu práce bolo možné. A je si treba uvedomiť ďalšiu vec. Slovensko patrí v rámci Európskej únie na úplný vrchol počtu vlastníctva, či už bytov alebo rodinných domov. Vieme, že v istom období... Áno, je to taký trend. Dobre. To znamená, že ten trend aj historicky je daný. Jednoducho ten človek je prikovaný a k tomu svojmu rodisku. Nehovoriac o tom, že tam má nejaký majetok v podobe bytu. No. Dobre, ešte jednu vec sa chcem dotknúť. Vrátim sa k snemu strany Smer. Taký krátky citát. Nebudeme podporovať a nemôžeme sa zaujímať o ľudí, ktorí zneužívajú sociálny systém a takýchto prípadov je čím ďalej, tým viac, hovoril predseda vlády. A špeciálne napríklad hovoril aj, sa dotkol témy Rómov. No, my sme si robili pred, myslím, 2 rokmi také overenie vlastne, koľko je mnohopočetných rodín, ako je vysoké sú výdavky na tejto rodiny. Aktuálne čísla hovoria, skúsim krátky citát, počet mnohopočetných rodín, ktoré poberajú sociálne dávky podľa ústredia práce, to sú vaši ľudia, o polovicu nižší ako pred 3 rokmi. Čiže oficiálne čísla vyvracajú to, čo hovorí Robert Fico, že sa rozsah zneužívania sociálneho systému je väčší ako v minulosti. Ďalej hovoríte, že ľudia vo vylúčených komunitách radšej žijú z dávok, ako pracujú. Ale podľa terénnych pracovníkov, ktorí tam priamo pracujú, hovoria, že to nie je ich dobrovoľné rozhodnutie, pretože iba z dávok by jednoducho nevyžili. A v skutočnosti celé tie výdavky, napríklad na tie mnohopočetné rodiny, to je taký zlomok, tak doslova promile z výdavkov štátneho rozpočtu, že je to možno menej ako na jeden Kmotrichov štadión. Tak potom prečo šírite túto tému? To by ma zaujímalo. Sú špeciálne v súvislosti s Rómami. Nebudem hodnotiť prostriedky na Kmotrichov štadión. Dobre, ale či sa nekážete na tej vlne, je potrebný. Dobre, ale či sa nekážete na tej protirómskej vlne. Odpoveď je veľmi jednoduchá. My sme zadefinovali zákon a navštívili 12 okresov, kde sa prijali akčné plány tzv. Znevýhodnených okresov. Stačí veľmi jednoduchá analýza, čo to je za okresy. Sú to všetko okresy v rámci Slovenska, kde žije najväčší počet rómskej komunity. To znamená, to je v značnej miere odpoveď o tom, že prečo. Tá rómska komunita, poprvé, chýba jej vzdelanie, chýbajú jej pracovné návyky, s ňou treba dobre, ďaleko viacej pracovať. Dobre, tieto čísla ale hovoria, že to nie je pravda, čo hovorí predseda vlády, že sa rozsah zneužívania sociálneho systému zväčšuje.
tak sa pýtam, že či to nie je klzanie na protiromskej vlne. Zväčšuje sa z hľadiska potrieb trhu práce. 40 tisíc voľných pracovných miest ponúka. Čiže nie je to súboj o Kotlebovho voliča, nie? To absolútne nie. To je otázka urobiť všetko preto, aby aj z tej romskej komunity ľudia, ktorí v záujem pracovať majú, tú možnosť dostali, aby sme ich na to pripravili. To musí byť úplne všeobecný záujem. To je záujem všetkých, presne tak. Pán Michal, ako to vnímate vy? No vnímam to tak, že pán predseda vlády naozaj dosť často sa sklzá v také retorike, ktorú by seriózny premiér používať nemal, ale to je jednoducho jeho problém a ak to niekto vníma pozitívne, tak bohužiaľ. To, čo ste práve citovali, tak ten výrok je jednoducho zavádzaním a je populistický, pretože ak tie štatistiky hovoria, to sú štatistiky z ústredia práce, že počet týchto úvodzokrát neužívateľov systému jednoducho je polovičný, tak potom o akom náraste pán premiér hovorí. Dobre, páni, pretože páni, ja dovolím, chcem vás požiadať, držme sa vecnej stránky. Je to veľmi dobrá téma, o ktorej asi očakávajú ľudia. Možno im dáme nejaké informácie, aby aj tí, čo čakujú. To je legitímna otázka. Nie, hľadáme ideologický problém, ktorý je, ja som jasne povedal, 12 okresov, ktoré majú najväčšiu nezamestnanosť, má aj najväčší počet romskej komunity. Druhá poznámka, ak môžem. Na tých číslach ústredu pred tromi rokmi sme prijali úlohu povinnej aktivácie pre poberateľov dávky hmotnej núdzi. Bolo ich 187 tisíc. Dnes je ich 95 tisíc. Tak sa nám podarilo znížiť ten počet. Podarilo tým, že viac ako 90% sa z nich zamestnalo. A tam bola nie malé percento komunity práve romskej. Ale znova, dostávame sa do pozície, že ponúkame prácu a sú ľudia evidovaní na úradoch práce, ktorí hľadajú spôsob, ako tú prácu odmietnú. A medzi nimi je aj veľmi veľké percento romskej. Ešte jednu krátku otázku. Ja nedelím teraz. Dobre, ešte jednu krátku otázku. No, len premiér začomínal. Ešte jednu krátku otázku. Máme teda chápať aj tie slova premiéra, že teda rastú tí ľudia ako priznanie, že ste vy a prípadne minister vnútra zlíhali? Lebo 10 rokov ste to mali v rukách vy a pán Kaliňák. A redaktor, to sú zbytočné konštrukcie. Otázka. V tomto prípade. To je otázka. Naopak, ja hovorím o to, koľko sa z tejto komunity podarilo ľudí zamestnať a vytvoriť im úplne iný sociálno-ekonomický status. A nám v tomto prípade, v kontexte politiky zamestnanosti, ide najmä o toto. Dobre, premostím to do ďalšej témy, to je demografia a uvediem ju opäť jedným krátkym číslom. V období roku 2010 až 2013 odišiel do zahraničia viac ako každý desiatý končiaci vysokoškolák denného štúdia. A to znamená, že za ostatné roky, za 15 rokov, prišlo Slovensko 300 tisíc obyvateľov. Buď odišli do zahraničia, alebo je to negatívny demografický vývoj. Na linke máme teraz pána Jana Šeba, ekonóma Univerzity Mateja Bela. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Šebo, ako povedzme tieto čísla, ktoré som spomínal, hodnotíte v kontexte tých dlhodobých prognóz o tom, že Slovensko bude už v roku 2040 najstaršou krajinou Európskej únie, že jednoducho tá demografia hovorí o tom, že nám klesá počet rodičovských detí, bude teda oveľa viac penzistov a oveľa menej tých, ktorí budú na nich pracovať. A tak samo o sebe tá demografia alebo zmena tej vekovej štruktúry obyvateľstva nie je až taký problém, tak bude nás tu viacej starších. Problém nastáva až vtedy, keď vaše existujúce politiky, na základe ktorých vyplácate rôzne dávky alebo sľubujete rôzne typy dávok, nereagujú na túto situáciu a vytvárajú vám preto nejaké tie fiškálne rizika alebo rizika vo verejných financiách. Narážate povedzme aj na to, čo pred nejakým časom, pár rokov myslím dozadu, je to vypočítala samotná rozpočtová rada, kde urobila takú analýzu, že ak sa nezmenia tie politiky, čo sa týka dlhodobej starostlivosti o ľudí v staršom veku, penzijného systému, ale aj zdravotnej starostlivosti, lebo väčšinu nákladov na zdravotnú starostlivosť ľudia vyčerpajú v posledných rokoch svojho života, tak hrozí kolaps a rozvrátenie verejných financií? No v podstate, ak niekto, kto pravidelne sleduje Radu pre rozpočtovú zodpovednosť a jej tie pravidelné ročné vlastne analýzy udržateľnosti verejných financií, tak môžem povedať, že oni už dlhodobo na tento laxný prístup k riešeniu tej problematiky verejných financií, ktoré sú citlivé na zmenu vekovej štruktúry obyvateľstva, ako upozorňujú. A hovoria, že práve tie výdavky v dôchodkovom systéme a v zdravotníctve vytvárajú jeden z najväčších rizik vlastne v dôchodkovom systéme. A preto aj pre verejné financie. Ak sa nezmenia tie politiky, môže hroziť naozaj kolaps verejných financií? No,
No a to musí zrejme vaši poslucháči posúdiť sami, ale možno im dám nejaký ten návod. Skúste posúdiť 4 tieto hlavné faktory, ktorými ideme proti tej najväčšej demografickej vlne, ktorá sa na nás valí. Prvý, súčasnú úroveň verejného dlhu máme niekde okolo 52-53%. Toľko to dožijeme a budú to musieť splácať naše deti, ktorých bude menej oproti dôchodcom. Máme daňovo-odvodové zaťaženie na maxime, kde už je ten minimálny priestor pre jeho zvyšovanie. Konštantne máme tie štrukturálne deficity, teda každý rok prejeme o zhruba tých 1,5 až 2% viac a zároveň už dneska, keď sme v jednej z najlepších tých fáz ekonomického cyklu, tak máme deficitne nastavený prvý pilier, teda každý rok, ako keby sociálna poisťovňa vytvorila 25% strat. Toto máme dnes a sme v najlepšej fáze tej demografie. A ideme iba do horšieho. Dobre, takže odpoveď snáď si nájde každý. Takže z vášho pohľadu. Vláda už sa začalo to automatické posúvanie veku odchodu do dôchodku. Ďalej trošku sa ide zvyšovať postupne percenta do druhého piliera. Bude to stačiť, ak nie, čo by teda vláda a vlády ďalej mali zásadné urobiť? No, musím uznať, že pozitívom bolo vlastne zavedenie toho automatického mechanizmu pre zvyšovanie veku odchodu do dôchodku. Prečo je to dôležité? Je to aj z toho dôvodu, že naša ekonomika má tu jednoducho vytvorené kapacity pre určitý počet ľudí, ktorí dokážu pracovať. Títo ľudia budú ich počet tých mladých ľudí, ktorí prídu na trh práce, bude klesať a preto logicky nastane aj potreba zamestnávania starších. Tí budú zároveň nútení, že nemôžu ísť do dôchodku. Takže toto bol ten dobrý krok, aj keď trošku bolestivý. Zaviedli sme aj sem ten minimálny dôchod, takže už motivujeme ľudí, je fajn, ak ste 30 rokov odpracovali, tak minimálne ten minimálny dôchodok budete mať. Ale no, neurobili sme dosť. Toto je veľmi málo. Povedzte dve veci, čo by sme mali urobiť. Zaviesť automatický vyrovnávací mechanizmus, ktorý upravuje tak výdavkovú stranu, teda objem vyplácaných dôchodkov alebo priznávaných alebo valorizáciu dôchodkov na základe meniacej sa vekovej štruktúry obyvateľstva a zároveň rozšíriť pokrytie obyvateľstva tak, aby si platili nehovorím viac, ale za širší počet aktivít. Napríklad, prečo by rodičia nemohli svojim deťom do dôchodku sporiť už teraz a odpočítavať si to z daňového základu. Mohol by to byť zaujímavý koncept, lebo jednoducho by ste mali človeka pokrytého dlhšie v tom systéme. Dobre, toľko ekonóm Jan Šebo z Univerzity Matia Bela, ďakujem. Za malodobne. Takže, pán minister, začneme od toho konca. V roku 2040 najstaršia krajina Európskej únie. No, ja už sa pomaly blížim, už som v tej druhej polovičke. Síce dve deti mám, ale keď sa pozriem, koľko mladých ľudí z tejto krajiny odchádza, tak ak moje deti tiež z nej zmiznú, tak logická otázka, kto ma teda bude živiť? A teraz ste počuli nejaké slova ekonóma o tom, že tie opatrenia, ako automaticky posun veku odchodu do dôchodku, to postupne zvyšovanie percenta do druhého piliera, sú fajn, ale nestačí to. Tak to poprosil by som, keby sme mohli túto istú tému, ale možno v troch, štyroch vetách aj v kontexte politiky zamestnanosti, lebo to má veľmi vážny vplyv. A myslím, že to bude také rozumné, plynulý prechod je to návod, tej demografie ako takej. Bo je to vážna téma, je to vážny problém, ktorý tu je. On je vážny hlavne preto, že tu celkom logicky prichádza, nazývame to únik mozgov. To znamená, že odchádzajú absolventi, a to hlavne, som povedal, nedostatkových absolventov vysokých škôl, lekári a technický dovolení. My to týmto zaplatíme, on je potom liečo hovorí. Práve preto je potrebné sa aj týmto zaoberať a zamýšľať a myslím, že tá otázka je na mieste. 300 tisíc, áno, je to 300 tisíc, ale treba povedať, že rokov 2004 a 2005, to znamená, ako náhle sme vstúpili do únie, to bolo 200 tisíc. A odtedy cirka tých 100 tisíc pribudlo, čo je však horšie, je veková štruktúra. 15 tisíc odchádza priemerne ročne. Z nich je 50% do 30 rokov. To znamená tí, čo sú nejaké absolventi. Generujú odvodov daní. Áno, práve preto je potrebné sa nad tým zamýšľať. A prečo? Ja by som chcel použiť možno odpoveď na otázku prieskum Podnikateľskej aliancie Slovenska. Myslím si, že nikto nemôže spochybniť, že to je blízke ministerstvu, táto aliancia. Sú to predstavitelia podnikateľov. Urobili si prieskum. Dvoch veciach. Poprvé, čo by vás presvedčilo pre návrat na Slovensko? Odpoveď je absolútne jednoduchá a jednoznačná. Mzdové ohodnotenie.
To znamená, nehľadajme niečo prevratné. Mladý človek, keď skončí školu, má predstavu o inom nástupnom plate, ako je na Slovensku. Ja vám dám ale kontrapríklad. Napríklad aktuálna kauza vedci, ktorým bol vypnutý prístup do databáz, tak oni hovoria, že boli rozhovory s viacerými, že niektorí sa nechcú vrátiť alebo chcú zase odísť kvôli tomu, že oni sa boria s takými banalitami, že nemajú čas na vedu. A to nie je o peniazoch, myslím v platoch. Možno je to istá špecifická skupina, nie každý sa pohybuje a má záujem sa. Áno, to sú tie mozgy. Ja v tomto prípade pokladám za veľmi dôležité mozgy také špecifické procesy, ako je napríklad ten lekár, alebo ako sú absolventi, oni o technických univerzít. IT systém u nás má dnes požiadavky na 10 000 odborne pripravených mladých ľudí a vie ich relatívne aj veľmi slušne zaplatiť. Možno nástupné platy až niekde okolo 1 000 eur. No ale takto dobrí pripravení mladí ľudia, keď idú zahraničia, dostávajú násobne viac. Dobre, to znamená, že toto je cesta. A samozrejme a druhá vec, ktorá je, o ktorej hovoria, je rodinná politika. To znamená vytvoriť podmienky, predpoklady, byty a tak ďalej. Dobre. To znamená, nie sú to nejaké finančné motivácie štátu, sú to úplne logické. A z toho je potrebné vnímať a pochopiť aj, prečo my napríklad máme záujem zvyšovať tú minimálnu mzdu. Prečo som teraz na tripartite otvoril aj otázku odvetvovej minimálnej mzdy, aby sme zvažovali aj niektoré tie rozdiely. Dobre, aby to znamená, toto všetko s tým veľmi úzko súvisí. Pán Michal, ako vy vnímate, alebo vy čítate ten odliv mozgov, hovorím, treba povedať pre úplnosť, že to nie je len odchody, ale to je aj zlá demografia, sa narodilo proste menej detí a tak ďalej. Ale aj tie odchody ľudí do 30 rokov, tých najelitnejších škôl a podobne. Máme v jednom ročníku 50 až 55 000 detí, pritom tá stredná generácia číta okolo 80 až 90 000 ľudí v jednom ročníku. A to je ten... Na tými minusakové deti už odchádzame. Očakávame o tie desiatky rokov. A problém teda je to, že tí najšikovnejší, najtalentovanejší mladí ľudia odchádzajú alebo zostávajú po štúdiu v zahraničí. A prečo podľa vás? Či len kvôli peniazom alebo kvôli života? Ten prieskum, ako ste ho prezentovali, pán minister, ja by som asi takto laicky s ním súhlasil, pretože byť mladým človekom, tak samozrejme ma zaujíma, že kde mám dobrú perspektívu a v prvom rade je toho peniaz. Je to a nie je to aj o kvalite života? Že viem, že v Nemecku, v Holandsku viem dostať nástupný plat ako absolvent vysokej školy okolo 3 000 eur a na Slovensku, no dobre, možno v lepšom prípade 1 000 eur, keď som vyštudovaný programátor. Tak čo si vyberiem? Viem po anglicky, viem reči, mám toto remeslo v rukách. Chcem mať deti, tak vyberiem si dnes v podmienkach Európskej únie, kedy nie sú tieto bariéry, aké boli v minulosti. Vyberiem si samozrejme život v Nemecku, v Holandsku, aj keď to samozrejme nie je jednoduché. Ale študoval som tam, chodil som tam na stáž, že už tam mám nejakých známych, mám tam nejaké konexie. Jednoducho takto to je. Čiže kľúčové je, aby u nás mohli byť lepšie platení títo ľudia. No a prečo nie sú? No napríklad preto, lebo podnikatelia, ktorí by im aj radi ponúkli pracovné miesta a ponúkli lepšie podmienky, sú napríklad dusení zbytočnou byrokraciou, máme tu zlé podnikateľské prostredie. Mm-hmm. To, že sa zákonom nariadi zvýšenie minimálnej mzdy možno niekoľko 10 000 ľudí, ktorí nemajú kvalifikáciu, pomôže. Ale na druhej strane si zoberme, koľko je tu nešťastných opatrení, ktoré komplikujú úplne nezmyselne život. Napríklad... Pani, som išiel do detaľu, jasné. Dobre, ale kvôli času, lebo chcem sa ešte dostať k tej demografii. Väčšia konkurencia, dôležitá otázka. Spomínal to aj pán Šebo. Možnosť daňových úľav, povedzme, pri sporení rodičov deťom na dôchodok, ale spomeniem aj druhé opatrenie. Už sa začala zvyšovať trošku tá výška odvodov do druhého piliera, ale nie je na čase pri takejto demografii zvážiť, že by to bolo masívnejšie zvyšovanie do toho druhého piliera, posilniť aj tretí pilier, pretože naozaj sociálna poisťovňa je dnes deficitná a bude brutálne deficitná pri takomto demografickom vývoji. Treba povedať, že sociálna poisťovňa je deficitná veľmi a veľmi dávno. Dá sa hovoriť o istom vývoji a ja môžem použiť aj niektoré konkrétne čísla. Čiže neposilniť druhý, tretí pilier? Ale dovolíte. Áno, prejdeme k tým opatreniam z toho 12. roku, lebo je to aktuálne, pretože viaceré nadobúdajú teraz účinnosť a tie prechodné obdobia buď končia, alebo v niektorých prípadoch začínajú. Ale ak dovolíte, jedno konštatovanie, a to je správa Európskej komisie AVG o starnutí z 15. roku. V prípade Slovenska konštatujeme zníženie výdavkov o 2,9% vzhľadom k HDP v najbližších 20. rokoch. To je pokles. To je pokles z 13,1% na 10,2. Na 36. mieste. To je na 10,2 vzhľadom k HDP.
to znamená celkovému objemu prostriedkov, ktoré sa prerozdeľujú. Pre finálny rok projekcie, to znamená, oni tvrdia až 2060. My tvrdíme 2040, sa môžu isté veci začať negatívne prejavovať. Ako náhle by sme neprijali istý komplex opatrení. My sme ho prijali. My sme ho prijali, ten komplex opatrení. A veľmi nepopulárny, treba povedať, zdvíhanie odchodu veku do dôchodku. Ja len pripomeniem, že to bol návrh pána Mihala, ešte v šuflíku ho nechal, ak si dobre pamätám, nie? Viete, len... Áno, tak povedať. No, dobre, ale... pán Mihal dobre, o tom hovoril, dobre, my sme to realizovali. Dobre, ale dobre, čas. Pán veľa vecí je minister, nepravdolavicových, no, nie. Je pragmatických, ktoré potrebujú. No tak pragmaticky mi skúste odpovedať, vzhľadom na čas máme fakt už len minút. Či teda nie je na čase pri takomto vývoji upustiť od tých ideologických okuliarov, ktoré boli svojho času ešte pri bývalej vláde Roberta Fica v tom pohľade na druhý pilier a predsa len masívnejšie posilňovať druhý pilier a viac uvoľniť ruky tretiemu pilieru, daňovými úľavami a tak ďalej. Pán rektor absolútne odmieta akýkoľvek ideologický pohľad. Chcete povedať, že Robert Fico nemá ideologický pohľad? Pretože v Maďarsku je pravicová vláda, v Poľsku je pravicová vláda a oni vlastne zlikvidovali druhý pilier. Ale sme na Slovensku, máme sa na Slovensku. No ale potom toto je ako odpoveď na to, či je to... Nie, my sme urobili isté úpravy. Urobili sme úpravy v prvom pilieri, v druhom pilieri, dobre, v treťom moja pilieri. Moja otázka zniela, že či nie je na čase, povedzme, vrátiť sa k tomu 9. 9 napríklad, prvý, druhý pilier. Ale my máme úplne za... Rok 2017 je prvým rokom, kedy sa o 4% ide opätovne vracať za 8 rokov do tých 6%. Je to v súlade so zákonom. Vidíte, prišla opätovne tretia vláda Roberta Fica, ona to neruší. Ako to všetci predpokladajú, že stačí, príde to obdobie. Či to netreba posledný masívnejšie, druhý, tretí pilier? Treba si postaviť otázku, či v kontexte v tejto chvíli je toto najdôležitejšie. Ja si myslím, že nie. Je treba vytvoriť všetky predpoklady preto, aby naďalej bol úplne jasne garantovaný prvý pilier z hľadiska udržateľnosti. On je, lebo a teraz prejdem k tej otázke, ktorá sa týka sociálnej poisťovne, ak dovolíte. Deficit, transfer zo štátneho rozpočtu 2006 637 miliónov, 10, 11, 12 miliarda 500, miliarda 400, miliarda 400, zhodov okolností 16, 365. Áno, poviete, išla tam časť prostriedkov aj z druhého piliera, ktoré sa predtým platili, ale 183 tisíc ľudí navyše získalo prácu, dobre, ktorí prirodzene odvádzajú. Polovica je menej výdavku na HDP. Dobre, pán Michal, záverečné slovo je práve preto, keď teraz sú relatívne ekonomicky dobré časy v našej, ale aj európskej svetovej ekonomike, práve teraz treba šetriť na horšie časy. To znamená razantnejšie zmeniť ten zákon, to znamená razantnejšie zdvihnúť časť, ktorá ide na dôchodkové účty, na druhý pilier. A treba urobiť aj legislatívne zmeny, pokiaľ ide o možnosti investovania v druhom pilieri. Treba učiť mladých ľudí, že druhý pilier je pre nich výhodný, pretože tak, ako povedal pán Šebo, vlastne čím skôr do druhého piliera stúpia, nečakajú na 30-50 rokov. Dokonca už možno, keby rodičia mohli prispievať, tak by sa tou dobou sporenia a úrokmi, ktoré tam, alebo tým profitom, ktorý tam môže byť. Vy ste boli aj za to, že rodičia keby dávali deťom akože kvázi sporenie. Áno, to je veľmi zaujímavý nápad a bolo by dobre s ním konkrétnejšie pracovať. Ja by som ho zrejme podporil. A treba si uvedomiť napríklad čísla v druhom pilieri. V indexových fondoch za minulý rok plus 10% zhodnotenie. Celkovo za 5 rokov, odkedy indexové fondy sú, pán minister, vyše v priemere 10% zhodnotenie. Ale viete, koľko ľudí tam percentuje? No, tam? Veď práve smola je v tom, že ľudia o tom vlastne nevedia. Nemá im to kto povedať. To, že ja napíšem raz do roka nejaký blog, ľudia choďte do indexových fondov, to asi nestačí. To by som očakával nejakú kampaň, ale nie v zmysle, aké sme my sociálne opatrenia urobili, ale takú kampaň, ktorá ľuďom vysvetlí, prečo je druhý pilier dobrý. Lenže, dobre, vy ste ho síce nezrušili, ale je to proti vášmu gustu. Vy druhý pilier podporovať nebudete nikdy. Keby... Tak je tam pán Švejna, ktorý bol len zastancom. Pán Švejna je možno osamelý majačik v tej vládnej koalícii, ktorému na tom záleží, ale jeho slovo zrejme až takú váhu nemá. Aj keď teda musím povedať, pán minister, vy viete lepšie ako ja, že sa chystajú určité vylepšenia v druhom pilieri, ale mne osobne to nestačí. Ja si viem tie zmeny predstaviť o mnoho razantnejšie. Jednak posilniť sporenie v druhom pilieri, jednak aj motivovať ľudí, ale aj tie dôchodkové spoločnosti, aby to zhodnocovanie bolo cez lepšie vybraté fondy, lepším spôsobom. A tretí pilier, pozrite, najväčší problém v treťom pilieri je to, že tam práve tie indexové fondy nie sú. Čiže tamto zhodnotenie, ktoré v treťom pilieri je naozaj
mikroskopická, musíte mať veľkú lupu, aby ste si nejaké plus na účte všimli oproti druhému pilieru. Čiže tu by som normálne zobral to, že by som to zrúčil dokopy, znížili by sa administratívne náklady a bolo by vybavené. Ale dôležitý odkaz je hlavne pre mladých ľudí. Pokiaľ zákon hovorí, že vy sa musíte rozhodnúť pre vstup do druhého piliera, nedeje sa to automaticky, mladí ľudia okamžite, ako začnú pracovať alebo podnikať, okamžite, ako začnú platiť odvody do sociálnej poisťovne, mali by sa zaujímať o vstup do druhého piliera a zvoliť si samozrejme vstup do indexového fondu, ktorý im, netvrdím, že bude garantovať, ale tá dlhoročná skúsenosť hovorí, a to sú niekoľké desiatky rokov vo svete, to zhodnotenie v indexových fondoch je naozaj zaujímavé. A za tých 30-40 rokov, možno 50 rokov sporenia, ktoré mladého človeka ešte čakajú, tak už len tou indexáciou jeho majetok za tie roky nadobudne zaujímavú hodnotu a z toho už môže byť zaujímavý dôchodok. Dobre, čas sa naplňa, pán minister, jedna, dve veci teda, aspoň tieto posledné návrhy. To znamená, že nejaký automatický vstup do druhého piliera, prípadne, že bude ľudia by neboli automaticky garantovaných, ale ako je to dnes? Budem na tom kogalantný, že začnem tým, že chcem poblahoželať môjmu predchodcovi. Myslím, že tento fond, ktorý zaviedol, je dobrý počin a v konečnej miere tie výsledky tu sú. Teraz, my spolu s Inštitútom finančnej politiky sa realizuje tzv. Projekt Hodnota za peniaze, kde ideme v maximálnej miere mať ambíciu pomenovať, ako efektívne sú, a to sa týka napríklad aj poplatkov jednotlivých, teraz druhom aj treťom, v pilieri, pretože aj tam sú isté polemiky a ja si priznám, že veľmi rád si vypočujem i odporúčania a na základe toho urobíme isté opatrenia a opravy. To, čo mám maximálny záujem urobiť, je sa venovať v maximálnej miere tretiemu pilieru. Tretí pilier je veľmi dôležitý. Dobre, čiže pripúšťate zmeny v tom druhom pilieri aj v takom duchu, ako tu teraz odznelo? Ako náhle príde... Keď príde tá komisia od vás... Áno, aj tá efektívnosť, ale to hovoríme o poplatkoch pre správcovskú spoločnosť jednotlivých... Dobre, ale myslím, ten automatický vstup a garantované fondy automaticky. V tomto prípade nepredpokladám, že sme takto. Ja si myslím, že to je dobre zastavené. Ľudia sa majú možnosť rozhodnúť, je to ich slobodná vôľa. Skôr si myslím, že je jednu vec, že musíme ďaleko viacej robiť preto, aby si ľudia uvedomovali svoju zodpovednosť osobnú. Toto je mimo. Viacerí ľudia, ktorí sú druhom pilieri, bohužiaľ, nevedia. Veľká je vaša viera, aby som ukončil tieto vaše slova citátom z Biblie. Inak by som nemohol robiť ministra práce, sociálnych vecí a rodiny. Lebo ste strane Smer, preto ho robíte. Ale to je iná káva. Ďakujem ministrovi práce, sociálnych vecí a rodiny Janovi Richterovi a exministrovi a dnes poslancovi SaS Jozefu Mihálovi. Páni, pekný víkend vám želám, takisto aj poslucháčom želám pekný víkend a pokoj v duši. Ďakujem.